Čaute, ja som Fish11887 a vítajte v mojom videu, ako spraviť falošný xerber štítov. Čiže, kúpete si 3 bloky. Dáte si tam letvý piest. Berte si svietivec. Dáte hociaký blok. Redstone. Kočíte dole, kýčite jeden blok pod vami, hore si dáte piesok a páčku. Zlatíte páčku a vidíte väčšinu vecí, čo je pod vami. Teraz na takom zlom mieste, ale vidíte aspoň nie, tam je uhlie, a tam je láva, tu cestičky. A tak, aspoň niečo vidíte. Teraz si dáte naspäť a zase to tam musíte toto zničiť. Aj tú páčku, dať tam piesok, tak zase to funguje. Ja som práve rozbil svietivec, nevadí. Teda ešte si teraz ukážeme, ako spraviť dielo. Toto veľa ľudí vymyslelo, veľa ľudí to mal na YouTube, ale dám to aj ja. Takto. Čakajte, toto budem potrebovať. A kýbel s vodou. Tieto veci sa budete potrebovať na dielo, no väčšinou nie, ale... Zoberete si hociaký blok, aj vlnu, a čo chcete. Takto si dáte dielo. Dáte si 5 blokov, potom 1 blok. A ďalších 5 blokov. Dobre, 5, asi hej. Berete pol blok, dáte túto do stredu. Dáte kýbel s vodou. Do vody. No vidí sa mi, že som to spravil moc malé. Pačte. Podľa to malo byť väčšie. No to sekol, čakajte chvíľku. Tak. Dobre, takto je to spraviť. Zoberete redstone. Dáte redstone všade okrem toho posledného. Pôjde tu až sem. Až tak. Sa zoberete udržiavate signálu. Dáte tam tuším 4. Alebo koľko chcete, aby vám to vydržalo, ja dávam 4. Dalo by sa dať ešte jeden, ale riziko ešte nepodstúpim. Ani vlastne už nedalo by sa dať. Dobre. Teraz zoberete TNTčko. Dajte všade okrem toho bloku. Alebo bavca, záverečo. Dobre. Tu dole sú spojené redstone, zoberete tlačítko napríklad, do tlačítko iba. Drevené kamenné tiaké, tlačíte. A pozrite. A dielo je hotové. No. Samozrejme dá sa spraviť aj väčšie a o mnoho ďalej dostali, keď je väčšie. Vidíte tu všetko, všetky veci, nám. A toto je všetko, toto je asi z dnešného videa všetko. Nezabudnite dať like a odber, uvidíme sa na budúce.